čaká nás podľa mňa najťažšia sezóna v histórii, pretože okrem Euroligy budeme pôsobiť ešte v ďalších dvoch súťažiach slovenskej extralíge a hlavne v projekte, ktorý po minuloročnom nejakom nultom ročníku sa dostáva dnes oveľa ďalej a od 28. septembra spoločnosť piatich najlepších slovenských družstiev, piatich maďarských a chorvátskeho majstra vytvára jednu veľmi silnú súťaž, pretože nie je v Európe veľa súťaží, ktoré sa môžu píšiť tým, že majú v svojich radoch štyroch euroligistov a štyroch zástupcov Sviba Cupu. Iná vec je, ako budeme pôsobiť v euroligovej skupine, kde ten los pre nás nebol veľmi priaznivý. Je veľkým nešťastím, hlavne zase sa to vypomstilo nám, že FIBA zmenila nasadzovanie družstiev do jednotlivých košov, kde posledných 5 ročníkov Euroligy sa losovalo vždycky na základe výsledkov z predchádzajúceho ročníka. Tentokrát tie koše boli urobené na základe výsledkov za posledné 3 roky. A žreb bol taký, že keďže sme skončili v treťom koši, z prvého, druhého, štvrtého, piatého koša sme dostali tých najťažších súperov a tým pádom vznikla skupina smrti, kde medzi šiestimi účastníkmi, pretože ešte aj v tom sme mali trošku smoly, že sme jediná šesťčlenná skupina, sú štyria účastníci minuloročného Final Four a traja z prvej štvorky. Čiže proste z toho hľadiska bol ten žreb veľmi nepríjemný a my sa budeme snažiť zistiť čo najviac o tých našich súperov, okrem Jekaterinburgu, ktorý ostáva viac menej v nezmenenom zložení, kde akurát sa vymenila pivotka Hollingsworth, ktorá odišla do Fenerbahce Istanbul a prišla tam Ann Waters z Galatasaray, takže ten Jekaterinburg, ktorý minulý rok suverénne vyhral všetko, čo sa dalo, je tento rok ešte, myslím si, že silnejší a skoro v rovnakom zložení. Čo sa týka francúzskeho Bourges, ja osobne toho supera veľmi rád nemám, pretože je to družstvo, s ktorým máme veľmi zlú bilanciu v predchádzajúcich ročníkoch Euroligy a podarilo sa nám vlastne nad ním zvíťaziť iba raz v play-off pred dvoma rokmi, takže máme mu čo oplácať. Zas na druhej strane máme v skupine talianske Schio, s ktorým máme zase vynikajúcu bilanciu, pretože vo všetkých stretnutiach, ktorým sme sa s ním stretli, v Euroligie sme zatiaľ vyhrali, aby som bol rád, aby sme v tejto nejakej sérii pokračovali aj ďalej. Jediným takýmto v úvodzovkách slabším družstvom je maďarský Der, takže uvidíme, ako sa celá táto skupina bude vyvíjať, pretože pre nás je veľmi podstatné, aké výsledky v skupine dosiahneme pri nasadzovaní pred play-off. Čo vás určite zaujíma, s akým rozpočtom budeme pracovať? Minulý rok sme urobili šok pre celú Európu, pretože dokázali sme skončiť štvrtý s druhým najnižším rozpočtom v celej Eurolíge. Tento rok sa verím, že aj v spolupráci práve s tým ruským subjektom podarí ho navýšiť niekde na úroveň 900-950 tisíc a aj na základe toho budeme kupovať tú poslednú hráčku. Takže to by malo byť dotiahnuté do konca augusta, kedy sme mali vedieť, na čom reálne sme. Určite to nie je nejaký výrazný progres smerom dopredu, ale je to pre nás veľké plus, pretože vieme z týchto peňazí poskladať veľmi silné družstvo. Možno ste zachytili, že mesto Košice dostalo z ministerstva školstva grant na nákup mobilnej palubovky a všetkých potrebných vecí, ktoré by zabezpečili, aby sa Steel Arena stala v úvodzovkách multifunkčnou. Ak by to tak bolo, že my si vieme objednať halu, chceme ísť od druhého kola, pretože prvé domáce kolo hráme doma s Dierom, od druhého kola, kedy hráme práve s Jekaterinburgom do Steel Areny a divácky záujem ľudí a všetkých ukáže, že či to má význam v tom pokračovať a ak by to tak bolo, tak všetky ostatné ďalšie zápasy by sme zohrali tam. Je tam samozrejme strašne veľa keby a
verím, že všetky tie procesy, ktoré sú naštartované na to, aby palubovka bola v stylarene, aby koše boli v stylarene, aby časomiery boli tak zapojené, že sama stylarena vie pripraviť nám zápas na tréning, teda v arenu na tréning a na zápasy, tak by sme to určite kvôli fanúšikom vyskúšali, pretože aj minulý rok ukázal, že v troch zápasoch kapacita tej našej haly zďaleka nepostačovala. Čo sa týka veľkej ceny, my sme vyhlásili dátum turnaja, máme dneska 11 družstiev, ktoré by mali záujem tu prísť. My budeme sa snažiť vyberať podľa možnosti čo najväčšiu kvalitu, respektíve skombinovať účasť na tomto turnaji tak, aby nám to prinieslo aj recipročne niečo. Čiže určite veľký predpoklad je, že tu bude Galatasaray Istanbul ako jedno veľmi silné družstvo, pretože aj teraz Turecko oni jednoznačne prejavili záujem, že pre nich je tento turnaj veľmi vhodný. Takisto izraelský majster Ramat Hasharon prejavil veľkú chuť. A samozrejme družstva, ktoré sú tu v okolí, či už Šoproň, Brno, USK Praha, Vysla Krakov, sú všetky v stave, kedy my ich nemáme v skupine a tým pádom ich účasť na kvalitnom košickom turnaji je pre nich veľmi zaujímavá, pretože z geografického hľadiska ich tento turnaj bude stáť zanedbateľný peniaz na dopravu a tým pádom nevyužiť takúto možnosť je pre nich veľké mínus. Čiže my budeme momentálne vyjednávať s týmito družstvami, pretože na jednej strane nie sú s nami v skupine, ale sú v skupine niekedy medzi sebou, takže ak sa dohodneme s Vyslou Krakov, tým pádom sa nemôžeme dohodnúť s niekým iným a budeme sa to snažiť modifikovať takto. Čiže v prvej fáze, aby som najradšej uzavrel definitívu jak s izraelským majstrom, tak s Galatasaray Istanbul, aby to boli dvaja istí účastníci a s ostatnými budeme vyjednávať na základe týchto. Takže tá obsada turnaja nie je 100%, ale už dnes je úplne jasné, že ten turnaj bude veľmi kvalitný, pretože sú tri ďalšie turecké družstva, ktoré hrajú FIBA Cup, TED Ankara, Antakya, a ešte neviem, koho som zabudol, ktoré sú automaticky pripravené v prípade, že by Galatasaray Istanbul na turnaji nebol tu prísť. Možno vyzerá trošku nelogicky, že my odchádzame pred Euroligou na prípravný turnaj k superovi, ktorého máme v skupine. Bez ohľadu na kvalitu tohto supera určite tam nejdeme s tým, že by sme chceli podceniť Jekaterinburg na jednej strane, ani na druhej strane tam nejdeme preto, že Jekaterinburg považujeme za neporaziteľné družstvo a je to jedno. Celé to vyplynulo skôr z inej veci. Už v predchádzajúcich rokoch ste možno zachytili, že tie vzťahy medzi nami a týmto ruským gigantom sú veľmi dobré, o čom svedčil aj prestup Zuzky Žirkovej a to za požičanie hráčok pred dvoma rokmi. Tá spolupráca počas toho Final Eight v Jekaterinburgu sa veľmi prehĺbila. My sme mali možnosť rozprávať priamo s majiteľmi a vznikli veľmi silné väzby, ktoré vyvrcholili až do nejakej hĺbšej spolupráce. Ja len zhoda náhod a taká nepríjemná, že sme spolu v skupine, ale ja dneska môžem prezentovať, že pripravuje sa zmluva o spolupráci medzi týmito dvoma subjektmi, teda nami a Jekaterinburgom, ktoré okrem nejaké spolupráce v basketbalovom ponímaní nám prinesie niečo, čo doteraz sme mohli aj snívať, a to je nejaká spolupráca s ruskými subjektmi a tým pádom aj nejaké peniaze. Čiže my dneska v rozpočte čakáme, pretože je veľký predpoklad, že z ruskej strany budeme mať nejakú aj finančnú pomoc, pretože tie možnosti spolupráce, ktoré sa tam vyrysovali, dneska dostávajú reálne kontúry a verím, že jedným z našich partnerov do budúcnosti bude priamo veľký koncert u GMK a táto vec by sa mala v priebehu nasledujúcich mesiacov dotiahnuť a odmietnúť pozvanie na Svetový pohár, ako to oni volajú, pretože tam sa snažia vždycky pozvať najlepšie družstva klubové z celého sveta, čiže vrátane budem nejakého majstra Brazílie a najlepších európskych klubov. Bez ohľadu na to, či sme s nimi v skupine alebo nie, by bolo
by som povedal, nielen trúfale, ale aj nezmyselné, pretože každý jeden kvalitný zápas nám pred tou Euroligou môže veľmi výrazne pomôcť. Poslednú vec, ktorej by som sa chcel vyjadriť, je určite naša mládežnícka pyramída, pretože myslím si, že tak ako ženy, aj mládežníci majú za sebou vynikajúcu sezónu. Budúci rok vlastne nám budú chýbať iba juniorky. Všetky ostatné kategórie budeme mať plne zastúpené vo viacerých z nich, dokonca dvoma družstvami, pretože ten Good Angels tým, ktorý bol tento rok, dokázal pritiahnuť strašne veľa detí k basketbalu, čo mňa strašne teší a určite sa dnes môžeme popíšiť najvyššou členskou základňou zo všetkých klubov na Slovensku. Skôr väčší problém vzniká, že proste tá konkurencia, hlavne v tých mládežníckych kategóriách, je potom pre nás dosť nižšia, ale budeme sa snažiť to kompenzovať tým, že budeme družstva ostaršovať, čiže určite minimálne družstvo narodené v roku 2000 bude hrať kategóriu o rok staršiu, pretože vo svojej kategórii už ťažko môže hľadať nejakého supera.